mužskej kategórii sa najviac darilo Izraelčanovi Renžinovi. Ten si v prvom kole vyjazdil prvé miesto časom 48 sekúnd a 13 stotín. Zo Slovákov sa po prvom kole najlepšie umiestnil Peter Lubelan, ktorý si s traťou poradil za 48 sekúnd a 64 stotín. Po prvej jazde figuroval na druhom mieste. V druhom kole už išlo o všetko. Až v jeho závere sa na štart postavili najlepší pretekári z prvého kola. Už jen smerovala pozornosť najmä na Gantnerovú. Tá svojich priaznivcov nesklamala. V poslednej jazde prešla cieľom časom 52 sekúnd a 89 stotín. Súčet časov z oboch kôl mala 1 minútu 43 sekúnd a 49 stotín a stala sa víťazkou 6. ročníka Veľkej ceny Barbory. Druhé miesto obsadila Dominika Siráňová zo Slovenska a tretia skončila Karolina Mrozeková z Poľska. Čo hovoríš na svoje jazdy? No, prvé kolo bolo fajn, včera síce s chybou, ale dnes to bolo naozaj bez chyby a som spokojná s prvými jazdami a druhé už budem musieť vylepšiť ešte. Dnes bola veľmi dobrá trať, včera to bolo trochu horšie, ak sme išli po chlapcoch druhé kolo, ale dnes to bolo celkovo veľmi dobré. U mužov sa odohrával dramatický boj medzi Renžinom a Lubelanom. Z víťazstva sa napokon tešil Izraelčan Renžin, ktorý v druhom kole zajazdil čas 50 sekúnd a 36 stotín. V kombinácii mu vyšiel čas minúta 38 sekúnd a 49 stotín. So stratou 50 stotín skončil druhý Lubelan a ako tretí sa umiestnil Ján Čermák z Českej republiky. Na úrovni 74-70 potrebuje Renžin na víťazstvo a má to vo vrecku 54-36. Som rád, že nám vyšlo takto pekné počasie, ako je. A čo sa týka jazd, tak som spokojný určite, lebo bola konkurencia aj zo zahraničia, čo sa cení a škoda, no nevyšlo mi to pár. Tento druhý deň včera som vyhral, no mi to bohužiaľ nevyšlo. Trať bola super. Porovnám so včerajskom, prvý kolo bolo úplne rozbité, ale dnes im organizátorom toho lepšie prijalo, že chytil ten salmiak, tak bola tvrdá a dalo sa to. Lubelan vyhral prvý a štvrtý ročník Veľkej ceny Barbory, teda stratil na víťaza 50 stotín. Nie je mu ľúto, že bol len krok od svojho tretieho triumfu vo Vyšnej Boci? No je mi to ľúto, mal som tam v tejto druhej jazde nejaké chyby, ktoré som ešte bol rád, že som zišiel do cieľa. A vyšlo to tak, ako to vyšlo, som aj tak spokojný. Víťazmi zimnej univerziády Slovenskej republiky 2008 sa stali Petra Gantnerová a Peter Lubelan. No sezóna sa pre nich ešte neskončila. A na čo sa pripravujú? Na majstrovstvá Slovenska, čo sú koncom marca, alebo tak v polke, a na budúci rok univerziáda v Číne. Do budúcna majstrovstvá Slovenska, niekedy v marci, takže to je taký vrchol sezóny.
Na 6. ročníku Veľkej ceny Barbory sa Slovákom darilo. Organizátorom preteky vyšli a nám nezostáva už nič iné, len sa tešiť na 7. ročník. A na budúci rok vieš aj sem? Tak to uvidíme podľa programu, ale chcela by som.